Dobrý deň prajem, vitajte pred počítačmi. Som rád, že stále sú záujemci, ktorí sledujú moje krátke správy, ktoré z času na čas uverejňujeme na mojej oficiálnej domovej stránke. Ako už zaiste viete, o 4 mesiace sa majú konať okrem komunálnych volieb a volieb poslancov do Európskeho parlamentu aj voľby do národnostných samospráv. Zatiaľ je známy iba termín volieb. Majú sa konať 9. júna. Ostatné informácie budú zverejnené až potom, keď pani prezidentka niekedy v polovici marca vypíše oficiálne deň volieb. Zatiaľ vy, voliči, Slováci, máte si nájsť vo svojich radoch vhodných kandidátov do svojich samospráv a rozhodnúť sa aj o tom, že na miestnej úrovni, ktorá spoločenská organizácia má byť tá nominačná. Naše organizácie potom v lepšom prípade sa majú dohodnúť na spoločnej župnej a celoštátnej listine svojich nominantov. Okrem toho, za tieto mesiace vyzývam vás, aby ste podľa možnosti našli takých Slovákov, ktorí doteraz nie sú registrovaní na zozname slovenských národnostných voličov. Ale pozor, podľa nových pravidiel elektronicky sa môžete prihlásiť na zoznam národnostných voličov iba cez digitálnu bránu. Preto tým starším odporúčam radšej si dať vytlačiť a vyplniť dotazník a osobne alebo poštovo doručiť na adresu volebnej kancelárie. Volebná kancelária obyčajne sídli na úrade starostu. Vo vytlačení, vyplnení a doručení dotazníka ochotne vám budú pomáhať členovia našich organizácií, slovenských samospráv a slovenských inštitúcií. Budem sa snažiť vás informovať pravidelne o nových informáciách v súvislosti s voľbami. Zatiaľ ďakujem vám za pozornosť a dovidenia.